Zlý sused je vraj horší ako triedny nepriateľ. A v takom paneláku, kde vedľa seba žijú desiatky rodín, je zlý sused hotovou katastrofou. Stačí jedna neprispôsobivá rodina a ďalších 30 sa môže aj zblázniť. Svoje si prežívajú aj obyvatelia jedného z panelákov v Devínskej Novej Vsi. Denne musia bojovať o svoje právo na súkromie a boja sa nielen o svoj majetok, ale vďaka neustálym vyhrážkam aj o svoje životy. Dokedy ešte budú musieť toto všetko trpieť? Na to hľadala odpoveď Zuzka Šipošová. Vysiela, rozbijame okná. My nevieme naozaj, čo sa tu deje. Zbytočne to nám hovoríte. Ide o dve osoby, ktoré toto občianske spolunažívanie, dá sa povedať, hrubým spôsobom narúšajú, či už formou nadávok, hrozbou, ublíženia na zdraví, respektíve rozbíjaním aj spoločného majetku a podobne. Toto je panelák, v ktorom obyvatelia zažívajú svoje každodenné peklo. A toto je žiadosť o pomoc, ktorú nám poslali do redakcie a podpísali sa pod ňu všetky domácnosti. S neprispôsobivými ženami však nechce mať nikto nič spoločné a dokonca sa ich väčšina ľudí bojí. To bol dôvod, že k situácii nechcel na kameru nikto nič povedať. Ten teror, aký je popísaný, je natoľko veľký, že tu je každý jedinec sám za seba tak veľmi ohrozený, že je veľmi ťažké sa spojiť do tej skupiny. Nikto totiž nedokáže odhadnúť, čoho sú obyvateľky schopné. Mimo kamery sme sa však o vyčínaní pani Halásovej a jej dcéry dozvedeli dosť. Okrem ničenia majetku na chodbách panelákov svojim susedom kopú do dverí, vytápajú ich, opzlo im nadávajú a dokonca sa vyhrážajú zabitím. Hoci výtržničky sú len dve, v menšine sú slušní obyvatelia domu. Je veľmi ťažké postaviť sa takému zlu, ktoré nie je v norme, v normálnom správaní človeka. Čiže ako náhle sa pokúša jeden socializovaný človek postaviť sa jednému patologickému človeku, tak nemá na to výbavu psychickú. Preto sa môže stať, že vôbec nedokáže zabojovať. Pani Halásová naopak s rozprávaním na kameru nemala žiadny problém. Ja ani psychicky ich neobťažujem, ani nič, my sa ich nevšímame jednoducho. Výplne tam niekto rozbije, áno. Ja to zase dám opraviť a za chvíľku je to zase rozbité. Vy to dávate opraviť? Hej, napríklad, som není taký cvok ešte. A z čoho to dávate opraviť? No to už ma nezaujíma, ten, kto to rozbije, nech si to zaplatí. Aj policajti tu boli a vôbec som tu nebola. A kvôli čomu sem chodia policajti? No to už neviem. Asi kvôli tým ľuďom, čo to robia. Kvôli vám nie? Štú. No kvôli mne, myslíte, že kvôli mne? Niekoľkokrát boli tieto občianky zadržané a predvedené na oddelenie za účelom objasnenia svojho správania a umiestnené do cely, na čo následne boli prepustené. Prečo by som ja mala niekomu robiť problémy? Ja problémy nerobím, ja mám svoje problémy, rozumiete ma? A ja svoje problémy nehádžem na ľudí. Ja si ten problém radšej vyrieším, ale ne s nima ináč. Že sa na nich vykašlem a idem von. Áno, vyvetrám sa, prídem naspäť. Je to správne, lebo ne? Dobre, keď nám nadávajú, si myslím, nadávajte, áno? Kašlem na to. No ja nebudem sa s nima tu byť. No budem ich otlkať. No na čo? Ja kašlem na nich. Čo myslíte, že čo? Ja som sa koľko razy za toto už tak pobila s nima tu. Že urážali, báršťo aj hentu chuderu. Že to nebolo možná. No ja keď som videla, že zavrite takéto, no víte čo? No iste to by troška človeka aj naštvalo. Tieto obyvateľky sú zároveň aj dlhoročnými neplatičkami. Z tohoto dôvodu mestská časť pristúpila k výpovedi z nájmu bytu. Ženy sa však z bytu nechcú vysťahovať a tak sa vecou zaoberá súd. My, ako mestská časť, sme urobili to, že dali sme im výpoveď z nájmu. Ale pokiaľ ide o vypratanie, to znamená splnenie povinnosti opustenia tohoto bytu, musí v tejto veci rozhodnúť súd. Aj keď takéto problémy sú veľmi nepríjemné, netreba sa vzdávať. Za podobné priestupky môže polícia neprispôsobivých občanov pokutovať. Za zničený majetok v dome sa zase môžete domáhať náhrady škody na súde. Dôležitú úlohu tu zohrávajú aj správcovia bytov. Tí totiž môžu dať nájomníkovi výpoveď. Je to aj dôvod, keď sa neplatí riadne a včas nájomné alebo za služby, ktoré sú spojené s bývaním. A taktiež je možné dať výpoveď aj vtedy, pokiaľ nájomca alebo člen jeho domácnosti poškodzuje byt, spoločné zariadenia domu, alebo pokiaľ svojim správaním sústavne narušuje pokojné bývanie, zdravie alebo život ostatných nájomcov alebo vlastníkov bytu, alebo ohrozuje mravnosť.
To teda platí v prípade nájomných bytov. Vlastníctvo sa však zrušiť nedá. Ak má ale vlastník dlžobu voči správcovi, Je možné, aby správca domu podal žalobný návrh, alebo teda vlastníci bytov podali žalobný návrh na súd. Ak je takéto rozhodnutie právoplatné a vykonateľné, znova je možné potom obrátiť sa, či už požiadať súdovýkon rozhodnutia alebo exekútora o výkon exekúcie. A v prípade, ak teda iný majetok takýto vlastník nemá, tak je možné pristúpiť potom aj k predaju takéhoto bytu.